Keď som sa stal pred 10 rokmi dekánom teologickej fakulty, začal som pracovať na odstránení slabín. Po 2 obdobiach som odovzdal fakultu stabilizovanú. Fakulta sa omladila personálne, vzniklo niekoľko atraktívnych študijných programov, zvýšil sa vedecký výkon štvornásobne. Momentálne sme z 23 fakult spoločenských a humanitných vied na prvom mieste v Českej republike. Získali a zrekonštruovali sme novú budovu. Zdvojnásobil sa cash flow fakulty. Vo výzvach OPEJAK má teologická fakulta momentálne vyše 130 miliónov korún, čo nie je vzhľadom na veľkosť fakulty vôbec zlé číslo. To všetko sa samozrejme odrazilo na zvýšenie odmien zamestnancov. Milí priatelia, práve som vám predstavil fakultu a mňa samého ako bývalého manažera jednej z fakult Olomouckej univerzity. Volám sa Peter Tavel, uchádzam sa o post rektora Univerzity Palackého a chcem ju viesť k podobným úspechom. K úspechom, ktoré sú založené na dobrých rozhodnutiach. Rozhodnutiach, ktoré vychádzajú z potreby spoločnosti. Výzvy vidím hlavne v oblasti umelej inteligencie, virtuálneho sveta, bezpečnosti Európy, ekológie, starnúcej populácie a jej dopadoch na zdravotníctvo. Rozhodnutiach postavených na svetových trendoch. Rozhodnutiach odrážajúcich pripravovanú metodiku hodnotenia vedy na štátnej úrovni. Rozhodnutiach, ktoré nastavia predvídateľné prostredie hodnotenia výuky a vedy. Ak pôjdeme týmto smerom, prirodzene to prinesie aj finančný benefit. Čo nás ale brzdí? Konflikt na prírodovedeckej fakulte a Katrin. Trauma, ktorá sa dá vyriešiť za 2 hodiny alebo ešte čakať jednu celú generáciu, ako niektorí hovoria. Prosím vás, ja čakať jednu generáciu nemienim. Je to premeškanie príležitosti. Mojou víziou je obnoviť univerzitnú kultúru. Nepôjde to bez sebareflexie a ospravedlnenia sa. Takto premýšľam, toto je moja vízia, založená na stabilite, kreativite a humore. Áno, aj humore. Ak sa prestaneme brať tak smrteľne vážne a dokážeme sa na seba zasmiať. Verím vám, drahí priatelia, verím vašim charizmám a chuti veci zmeniť k lepšiemu. Bez vás to nepôjde.